Ešte na začiatok by som vám chcel oznámiť, že všetky potrebné informácie mám od kanálu Magma Musen. Kanál máte v popise, nezabudnite si pozrieť jeho videa. Veci, ktoré ste možno nevedeli o Minecraftových obrázkoch. Tento obrázok sa volá Graham a je založený na originálnom obraze. Originálny obrázok zobrazuje nejakého panáčika na rímse so zeleninou. Podľa informácie je Graham nejaký panáčik zo seriálu King's Quest. Tento obrázok zachytáva krajinu z nejakého seriálu Space Quest 1. Toto je jeho originálny obraz. Môžete si všimnúť, že Graham, postavička z minulého bodu, je na tejto fotke zobrazovaná dvakrát. Tento tu obrázok sa volá Plant a je založený na obraze, ktorý má meno Paradistrat. Toto tu je originálny obrázok, zobrazuje dve papriky vedľa seba. Paradistrat je po švédsky strom parády. Tento tu Minecraftový obrázok sa volá Kebab a je založený na originálnom diele, ktorý sa volá Kebab med tre peperoni. Toto je originálny obrázok, zobrazuje kebab s troma papričkami. Toto je Minecraftový obrázok, ktorý nesie meno Lepka a Rúže a je pomenovaný podľa originálneho obrazu s názvom Moonlight Installation. Originálny obrázok zobrazuje ženu, ktorá sa pozerá na kostlivca vo vode. Toto je obrázok, ktorý sa volá Skeleton a je pomenovaný podľa originálneho obrazu, ktorý sa volá Mortal Soil. Je to obrázok Mina Fingeta z dobrodružnej hry Grim Fandango. Tento tu obrázok sa volá Meč a je pomenovaný podľa originálneho obrázku, ktorý má to isté meno. Originálny obrázok zobrazuje ruku, ktorá drží zapálku s tým, že zapálila pixelovaný oheň. Tento tu Minecraftový obrázok sa volá Donkey Kong a je založený na originálnom obraze s názvom Kong. Je to divný obraz, zachytáva level z originálnej Donkey Kong arcade hry. Tento tu Minecraftový obrázok sa volá Bust a je pomenovaný podľa originálneho obrazu, ktoré má to isté meno. Originálny obraz zachytáva sochu obklúčenom pixelovaným ohňom. Tieto tu na Minecraftové obrazy sa nazývajú Aztec a sú pomenované podľa originálneho obrazu, ktorý sa volá The Aztec. Originálny obraz zachytáva freelook perspektívu z mapy The Aztec z Counter-Strike. Tento Minecraftový obraz sa volá Alban a je pomenovaný podľa originálneho obrazu, ktorý sa volá Albanian. Originálny obrazok zobrazuje muža v púšti, ktorý nosí egyptskú čiapku. Tento tu obraz sa volá Bojovníci a je pomenovaný podľa originálneho obrazu, ktorý má to isté meno. Originálny obrazok zobrazuje dve kockaté postavičky, ktoré práve začínajú boj. Podľa informácií je tento obrazok taktiež z hry International Karate Plus. Tento obrazok je pomenovaný ako Bomba a je založený na originálnom obraze, ktorý sa volá Target Successful Bombed. Originálny obrazok zobrazuje mapu Dust 2 z hry Counter Strike. Tento Minecraftový obrázok sa volá Pool a je pomenovaný podľa originálneho obrázku s názvom The Pool. Originálny obrázok zachycuje pár mužov a žien, ako sa kúpu v kockatom černobielom bazéne. Tento Minecraftový obrázok sa volá Wanderer a je pomenovaný podľa originálneho obrázku, ktorý má to isté meno. Originálny obrázok zachycuje muža s paličkou, ktorý sa prechádza po zimnej a kamennej krajine. Tento tu Minecraftový obrázok sa volá Wasteland a je pomenovaný podľa originálneho obrázku, ktorý má to isté meno. Obrázok opisuje pohľad z okna, kde je zajac na opustenú krajinu. Tento tu Minecraftový obrázok sa volá Carbid a je pomenovaný podľa originálneho obrázku, ktorý sa volá Bonjour Monsieur Carbid. Na originálnom obrázku môžeme vidieť dvoch Francúzov, ako sa zdravia. Tento tu Minecraftový obrázok sa volá Void a je pomenovaný podľa originálneho obrazu, ktorý sa volá The Void. Na originále môžeme vidieť modliaceho sa aniela. Tieto dva obrázky sú urobené podľa tohto tu obrazu, iba na tej druhej je Creeper. Tento Minecraftový obrázok sa volá Scéna prasaťa a je založený na originálnom obraze, ktorý sa volá RGB. Na originále môžeme vidieť dievča, ktoré ukazuje na tri farby, red, green a blue, preto sa to volá aj RGB.
Tento Minecraftový obrázok sa volá Burninsku, čo je v preklade horiaca lebka a je založená na originálnom portrete, ktorý sa volá School on Fire. Na portrete originálnom môžeme vidieť horiacu lebku v Minecraftovom pixelovanom ohni. Tento Minecraftový obrázok sa volá Pointer, čo je ukazovať, a je založený na tom istom mene ako jeho originál. Na obrázku moje je prst, ktorý ukazuje na kockatého karatistu z hry International Karate. Tento Minecraftový obrázok sa volá Sunset, čo je v preklade Západ slnka, a je založený na originálnom portrete, ktorý sa volá Dance Sunset. Na originálny môžeme vidieť Západ slnka a pár modrých hôr. Takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže čau.